No! Papierový. Dobre. Papierový. Trnista. Ale Naďa Urbanová, Naďka Urbanová, čerstvá mamička, gratulujeme inak. Gratulujem. Je výrobkyňou krásnych bavlnených vreckoviek. A čo budeme o nich rozprávať? Ukážeme? Ju, jasné, ukážeme si. Lebo sú naozaj, že veľmi... Jednak sú pekné a mne sa páči, že sú veľmi kreatívne. Sú tam aj s rôznymi nápismi, ktoré vždy sa týkajú vreckovky. A môžu sa týkať aj toho človeka, ktorý ju vlastne používa. Tu je napríklad, že idem po zelenej, lebo tá vreckovka ide po zelenej. Jasné. Ale je to aj turistická značka, takže sú na nej také turistické znaky napríklad. No, som ja single, si to veľmi cením, no, že to robíte. Som s tým v pohode. Veľmi sa mi to páči. Tie papierové sú hnusné. Toto je napríklad jedna. Ďalšiu si môžete takúto kúpiť. Ja mám v každej. Kdekoľvek. Dá sa to kombinovať aj s, ja neviem, kravatou alebo s iným oblečením? Určite. Rozmýšľate aj nad tým už pomaličke, alebo sú to len vreckovky? Zatiaľ robíme len vreckovky, ale budeme mať spoluprácu aj s nejakými inými výrobcami, aby sme to doladili aj s nejakými inými doplnkami k oblečeniu. Mm-hmm. Napríklad s ponožkami alebo s niečím takým. Aj toto sa mi páči veľmi, tento slogan. Áno. Kto ho vymýšľa? Som to aj ja a sme partia kamarátov. Viacerí robíme v marketingu a v komunikácii a mm-hmm. sú to veľmi vtipné stretnutia. Prečo vreckovky? Prečo nie? Lebo toľko je papieroviek. Ja hnusných papieroviek. Ale... Papierové vreckovky sa nám slúžia presne tak pár sekúnd, ako aj iné jednorazové veci. A chceli sme ukázať, že nemusia byť také fádne a nudné, ako ich poznáme možno z čias minulých, keď boli väčšinou jednofarebné. A tak sme tam chceli dať aj ten vtip. Dúfame, že práve to donúti ľudí, aby sa k ním vrátili. Že jednak je to ekologické, jednak je to veľmi rozumné, pretože je to prateľné, teda dá sa to využívať. Je to veľmi estetické a chcem vedieť, že ak príde klient a chce vyslovene ako keby osobnú vreckovku, viete mu vyrobiť podľa typológie toho človeka? Vieme, takú? Vieme vymyslieť tie nápisy, aj tú grafiku. Vyrábali sme teraz presne napríklad s vyšívanými iniciálami na svadbu, lebo som sa dozvedela, že prvé výročie svadby sa nazýva bavlnená, lebo že vraj manželia si žijú ešte ako v bavlnke. Ten prvý rok, tak sme robili manželom na prvé výročie a vieme vymyslieť čokoľvek. Ako vymyslíte na druhé, prosím vás? druhé to neviem, ako sa asi volá. A toto sú teda pripravené... Toto môžem? A môžete mi povedať, či sme sa trafili tými nápismi? Dobre, tak ja vám ukážem aspoň teda moju. Ja mám strašne veľa vreckoviek a milujem ich. Ďakujem. Ja som veľmi zvedavý, čo tam budem mať. No, a pozor, mám tú druhu, že... Čo tam máš? Nepretrhnem sa, až kým nás smrk nerozdelí. Myslíš covidový smrk? Ja som dostal, smrk. Že prefúkal som celú noc. Už sa to vie o tebe. A rád pretrčam. Ale aj ja mám, že rada sa nosím. Áno. A potom, že som fest praktická. No, trafili ste ano, z toho do znamáku. Kýcha a predsudok je vtipné. Kýcha a predsudok je výborné. Ale nedávam si servítku pred ústa je mňam. Áno, to je... Svetové. Ja mám, že zelenáčov schovám do vačku a že som na výnosi. No. Ale rád vytrčam, tiež nie je zlé. Zajzačné. Je to skvelé. Ďakujeme. Ďakujeme vám veľmi. Ďakujeme. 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 Naozaj výborné. Ďakujeme.